Naučíme sa dnes, ako rýchlo a jednoducho rozporcovať kura kráľovské. Na rozporcovanie budeme potrebovať jedno kura a potom už iba ostrý nôž a nejaké pomôcky, aby sme to nerobili na kuchynskej linke. A ja ako z kuchárskeho hľadiska hlavne dbám na bezpečnosť. Navlhčím si handru, ja používam normálne tieto kuchynské utierky, ktorú si navlhčím, dám si vlastne na to dosku, tá doska má stabilitu. Vyberiem si kura vlastne z obalu. K tomu vykosťovaniu, alebo respektíve porcovaniu, musíme si odstrániť najprv túto kožičku, ktorú nepotrebujeme, vlastne trtúl. Ja zarezávam vlastne aj tieto krídlové časti, takže keď vidíte, už som si ho zatiaľ iba tak narýchlo upravil a môžem vlastne hneď prejsť k tomu porcovaniu. Začínam vždycky od tej prstnej strany. Teraz v tom klbe si vyhnem tú kosť a iba to presne pekne dorežem. Táto stredná časť, vyhnem si to vlastne proti smere a už iba dorežem tiež nepotrebná časť, alebo respektíve potom na polievku. Dá sa to ešte rozporcovať na menšie, že oddelím si vlastne krídlový klb, alebo respektíve tieto stehna na polovičku. Funguje to asi v takomto tiež, že prídem do nejakého pohybu, narežem si tú kožu, aby som vlastne nerozrezal mäso a tiež v protismere vlastne ho na silu ako keby zlomím. Môžeme si ešte teda vlastne oddeliť ako keby tie krídlové klby. Narežem a on sa mi vlastne tiež takto vyhne a iba ho pekne dookola obrežem.